Všetko, čo si človek dokáže v mysli predstaviť, môže aj zrealizovať. Niekto nám ale podsunul pravdu, že úspech sa meria majetkom. A tak sa spustil nekonečný príbeh v honbe za bohatstvom. Jednoduché pravidlá hry na úspešného nás odnaučili zamyslieť sa nad tým, čo to vlastne úspech znamená. Dobré ráno, žiaci, utíšte sa. Teraz sa poprechádzam po triede a každého sa spýtam, čím by chcel byť, keď vyrastie. Kto chce byť prvý? Čo tak ty, Sára? Keď vyrastiem, chcem pracovať v McDonalde ako moja mama. Aha, rodinná tradícia, že? A čo ty, Linda? Keď vyrastiem, budem prostitútkou v uliciach New Yorku. Fíha, krásavica, čo? Veľmi ambiciózne. A čo ty, Tommy? Keď ja vyrastiem, budem bohatý elitársky podnikateľ, ktorý pracuje na Wall Street a zarába na kolapse zahraničných ekonomík. Podnikavé. A je úžasné vidieť, že máš záujem o rôzne kultúry. Moja stará mama bola úžasný človek. Naučila ma hrať hru Monopoly. Chápala, že účelom hry je získavanie. Získala vždy všetko, čo mohla a nakoniec sa stala pánom hracej plochy. Potom mi vždy povedala to isté. Pozerala sa na mňa a povedala: raz sa túto hru naučíš hrať. Jedno leto som potom hral Monopoly takmer každý deň a vtedy som sa to naučil skutočne hrať. Pochopil som, že jediný spôsob, ako vyhrať, je úplné sústredenie sa na získavanie. Pochopil som, že ide o peniaze a majetok a že podľa toho sa hodnotí skóre. A na konci tohto leta som bol bezohľadnejší ako moja babka. Bol som pripravený obísť pravidlá, len aby som tú hru vyhral. A ešte v tú jeseň sme si spolu sadli a hrali. Zobral som jej všetko, čo mala. Videl som, ako mi odovzdáva posledný dolár a vzdáva sa po úplnej prehre. Potom ma naučila ešte jednu vec. Povedala: a teraz to všetko pekne odlož späť do škatule. Všetky domy a hotely, všetky železnice a rozvodné spoločnosti, všetok majetok a všetky tie nádherné peniaze. Všetko to pekne odlož do škatule. Nič z toho nebolo v skutočnosti tvoje. Na chvíľu ťa táto hra úplne pohltila. Ale ona tu už bola dávno predtým, ako si sa ju začal hrať. A bude to ešte dlho po tebe. Hráči prichádzajú, hráči odchádzajú. Domy a autá, majetok a oblečenie a dokonca aj tvoje telo. Pretože faktom je, že všetko, čo uchopím, skonzumujem a nahromadím, pôjde späť do škatule a ja prídem o všetko. Musíte sa teda sami seba spýtať, keď konečne dosiahnete to najvytúženejšie povýšenie, keď spravíte ten najvýhodnejší obchod, keď si kúpite ten najlepší dom, keď si zabezpečíte finančnú istotu, keď sa vyšplháte na ten najvyšší stupienok na rebríku úspechu, ktorý dokážete dosiahnuť. A vzrušenie sa vytratí. A to si buďte istí, že sa vytratí. Čo potom? Ako dlho musíte kráčať touto cestou, kým uvidíte, kam vedie? Určite vám je jasné, že nikdy nebudete mať dosť. A tak musíte sami sebe položiť otázku. Na čom skutočne záleží?
Bláznivý jsem bankomat, dám ti peníze a začni hrát. Hej, kreditku, dej mi hned, mrkni na ty peníze, co letí ven. Šanci máš, byl to dobrý hod, teď uděláš čupr obchod. Štěstí máš, peníze chytáš, kostku předáš, hraje další hráč. Monopoly bláznivé bankovky už z ruky nedáš. Bláznivé! Keď som bol malým chlapcom, vyrastajúcim v New Yorku, odmietal som prisahať vernosť vlajke. Samozrejme, že hneď ma poslali do riaditeľne. A riaditeľ sa ma spýtal, prečo nechceš skladať sľub vernosti? Všetci to robia. Povedal som, že kedysi všetci verili, že Zem je plochá, ale to neznamená, že to je tak. Vysvetlil som mu, že Amerika dlhuje všetko, čo vlastní iným kultúram a iným národom a že by som radšej prisahal vernosť planéte Zem a všetkému, čo na nej žije. Toto sa stalo krátko predtým, ako som opustil školu úplne a v izbe som si postavil laboratórium. Tam som sa začal učiť o vede a prírode. Vtedy som si uvedomil, že vesmír podlieha zákonom a že ani človek, ani spoločnosť, ktorej žije, nie je žiadnou výnimkou. Potom prišiel krach v roku 1929 a odštartoval obdobie, ktoré dnes nazývame veľká hospodárska kríza. Nemohol som pochopiť, prečo zostali milióny ľudí bez práce, bez domova a bez jedla, zatiaľ čo všetky továrne tu stále boli. Zdroje boli naďalej k dispozícii. Práve vtedy som si uvedomil, že pravidlá ekonomickej hry sú vo svojej podstate neplatné. Krátko na to začala druhá svetová vojna, v ktorej sa rôzne národy navzájom systematicky ničili. Neskôr som vypočítal, že všetko to ničenie a premárnené zdroje, ktoré sa vynaložili na tú vojnu, mohli bez problémov pokryť potreby všetkých obyvateľov Zeme. Odvtedy pozorujem, ako si ľudstvo dláždi cestu k vlastnej záhube. Bol som svedkom neustáleho plytvania a ničenia vzácnych, neobnoviteľných zdrojov v mene zisku a slobodného trhu. Sledujem, ako sa spoločenské hodnoty postupne redukujú na hodnoty umelého materializmu a nezmyselného konzumu. Rovnako pozorujem, ako finančné mocenské štruktúry kontrolujú politiku v našej tzv. Slobodnej spoločnosti. Dnes mám 94 rokov a obávam sa, že spoločnosť dnes vyzerá rovnako ako pred 75 rokmi. Toto svinstvo sa musí skončiť. Viem, o čo tu ide. Toto je marxizmus, chlapče. Stalin zabil pre takéto myšlienky 800 miliárd ľudí. A ty to chceš zaviesť znovu? Môj otec Toto zomrel v sme tu Gulagu. Moment. Komunista. Fašista. Poriadku, Vieme, ako to vyzerá. Komunista. Komunista. A ako iracionalita publika dosahovala maximum, prednášajúci celý zmetený a zaskočený utrpel smrteľný infarkt. A takto skončil film zdanlivo komunistickej propagandy. Rozprával som sa o tomto s ľuďmi z rôznych mimovládok, organizácií ako je Rímsky klub a podobne. Prvé, čo povedia, marxista. Čože? Marxista? A to máte odkiaľ? Majú túto jednu mantru, ktorej sa držia, a je to ich svätý grál. A môžu ho použiť na všetko. Ľudia sa ma pýtajú, či som socialista, komunista alebo kapitalista. Ja hovorím, že ani jedno. Musíme najskôr uvedomiť svoje základné životné potreby. Teda vzduch, ktorý dýchame, vodu, ktorú pijeme, bezpečie, ktoré máme, vzdelanie, ku ktorému máme prístup. Je to všetko to, čo zdieľame a používame, a bez čoho sa život v žiadnej kultúre nezaobíde. Musíme sa preto zamerať na základné životné potreby. A tie nie sú určené žiadnym izmom. Určuje ich analýza životných hodnôt. Dominantné hodnoty v akejkoľvek kultúre zvyčajne podporujú a zachovávajú to, čo sa v danej kultúre odmeňuje.
A v spoločnosti, kde sa úspech a spoločenský status posudzuje podľa množstva majetku a nie podľa prínosu do spoločnosti, je ľahké pochopiť, prečo je náš dnešný svet v takom stave, v akom je. Máme dočinenia s poruchou rebríčka hodnôt. Náš systém je kompletne zbavený ľudskosti. Priorita osobného a spoločenského zdravia sa stala druhoradou. Prevládli škodlivé tendencie a honba za umelým bohatstvom a nekonečným rastom. A podobne ako vírus, táto choroba preniká do všetkých aspektov vlády, médií, zábavy a dokonca aj do akademického sveta. Tento systém má navyše v sebe zabudované mechanizmy na svoju ochranu pred čímkoľvek, čo by ho mohlo napadnúť. Prívrženci monetárno-trhového náboženstva, títo samozvaní strážcovia súčasného stavu vecí sa neustále vyhýbajú akejkoľvek myšlienke, ktorá by mohla narušiť ich vieru. Najbežnejšou formou tejto viery sú duality typu buď alebo. Ak nie ste pravičiar, musíte byť lavičiar. Ak nie ste kresťan, ste asi satanista. Ak si myslíte, že spoločnosť by mohla fungovať oveľa lepšie trebárs tým spôsobom, že by sa postarala o každého, tak ste potom utopista. A najzákernejšie buď alebo znie. Ak nie ste za systém slobodného trhu, tak ste proti slobode samotnej. Ja verím v slobodu. Keď sa niekde objaví slovo sloboda, býva často v jednej vete spolu so slovom demokracia. Je neuveriteľné, koľko ľudí dnes stále verí, že majú významný vplyv na to, čo robí ich vláda. Zabúdajú však na samotný charakter systému, že všetko v ňom je na predaj. Jediný hlas, ktorý sa počíta, je hlas peňazí. A je úplne jedno, ako silno kričia aktivisti o etike a zodpovednosti. V trhovom hospodárstve je na predaj každý politik, každý zákon a teda aj každá vláda. Vidíme, ako sa bankám poskytne 20 biliónov dolárov, čo sa začalo v roku 2007, pričom za takú sumu by sa dala prebudovať globálna energetická infraštruktúra na plne obnoviteľné zdroje. Namiesto toho však peniaze poputovali inštitúciám, ktoré nerobia vôbec nič, čo by pomáhalo spoločnosti. Inštitúciám, ktoré by sme mohli zrušiť hneď zajtra a nič by sa nestalo. A napriek tomu stále pretrváva slepá viera, že politika a politici sú tu pre verejné dobro. Politika je biznis, taký istý ako každý iný v trhovom hospodárstve. Politici sa predovšetkým starajú o svoje vlastné záujmy. Ropa je základom ľudskej civilizácie na celom svete. V každej kalórii, ktorú v našom industrializovanom svete skonzumujeme, je 10 kalórií uhľovodíkovej energie, teda ropy a zemného plynu. Priemyselné hnojivá sú vyrobené zo zemného plynu, pesticídy zase z ropy. Ropou poháňané stroje sadia, orú, zavlažujú, žnú a dopravujú a balia. Jedlo sa balí do plastov a všetky plasty sú z ropy. V každej pneumatike je minimálne 26 litrov ropy. Ropa je všade prítomná a je to len vďaka rope, že tu dnes máme takmer 7 miliárd ľudí, ktorí momentálne žijú na tejto planéte. Vlády, ktoré sú vedené ekonómami, ktorí si neuvedomujú to, o čom tu hovoríme, sa pokúšajú stimulovať spotrebu, aby obnovili prosperitu z minulosti. Dúfajú, že môžu vzkriesiť minulosť. Tlačia stále viac a viac peňazí bez akéhokoľvek krytia. Ak aj príde k zlepšeniu a oživeniu ekonomiky a vráti sa späť slávny rast, bude to len nakrátko, rádovo na zo pár mesiacov, ani nie rokov. A potom systém narazí na bariéru fyzických zásob. Príde ďalší cenový šok a ešte väčšia recesia.